ktoré sa najnovšie objavili na juhu Slovenska, nie sú ojedinelé ani v iných krajinách. Už roky sú predmetom skúmania a dohadov. Jedným z bádateľov je aj Marián z Točnice pri Lučenci. Tvrdí, že tieto obrazce dokáže rozlúštiť. Doma má bohatú zbierku fotografií takýchto úkazov z celého sveta. Čo nám teda chcú tajúplní geometrickí umelci pošliapanými obilninami povedať? Kruhy alebo rôzne symboly v obilí, ktoré podľa niektorých teórií zanechávajú mimozemšťania pre ľudstvo, už od pradávna skúmajú mnohí ľudia. Jedným z nich je aj Maroš z Točnice, už 8 rokov neustále sleduje správy v médiách, ktoré hovoria o možnej návšteve mimozemšťanov. Skúma hlavne kruhy v obilí z celého sveta. Haiti, ja hovorím, že je to isto práve. Aj Washington, Argentína, Čína. Jeho zbierka o kruhoch v obilí je naozaj pestrá, má ich zhromaždené tak zo Slovenska ako aj z cudziny. Maroš tvrdí, že kód nám v obilí zanechali ufóni a tie kruhy on dokáže dešifrovať. Tuto sa píše o celom našom systéme solárnom. Maroš tvrdí, že dokáže vnímať energiu, venuje sa kung fu a rôznym iným umeniam a jeho izba je veľmi zvláštne zariadená. Tu je tiger, tuto je feng shui, tuto je vlastne nápis po egyptsky. Takých ako Maroš je na Slovensku veľa, mnohí domáci UFO-bádatelia však svoje schopnosti aj nadceňujú. Výklad kruhov nie je jednoduchý. Človek, ktorý nemá skúsenosti, jak s matematikou, geometriou, históriou, ťažko môže niečo nájsť